bola uväznená v tejto pivnici 24 rokov. Josef Fritzl bol Rakúšan narodený v roku 1935. Navonok vyzeral ako úplne normálny človek a susedia o ňom nič netušili. Jeho dcéra Elizabeth bola od tínedžerského veku obeťou jeho V roku 1984 ju Fritzl vylákal do pivnice svojho domu, kde ju zamkol. Pivnica, kde ju držal, bola špeciálne prerobená, bola bez okien, kde bola úplná tma, boli tam hrubé dvere a v podstate nikto o tej pivnici nevedel. Elizabeth bola uväznená v tejto pivnici 24 rokov, kedy bola úplne odkázaná na svojho otca, ona z tej pivnice vôbec nemohla vychádzať. Počas celých týchto rokov ju Fritzl čo malo pre ňu úplne katastrofálne následky. V tejto pivnici porodila 7 detí, úplne sama, bez akejkoľvek pomoci a 3 deti vyrastali s ňou dole v tej pivnici a 3 deti vychovala Fritzl hore so svojou rodinou v dome a jedno dieťa tragicky umrelo. Aby oklamal rodinu aj úrady, vymyslel si, že Elizabeth utiekla do nejakej sekty a ona mu nechávala vlastne iba listy a deti. A práve toto klamstvo fungovalo 10 ročia. Pravda vyšla najavo až v roku 2008 a to práve preto, lebo jedno z detí vážne ochorelo a Elizabeth prehovorila svojho otca, aby ho vzali do nemocnice. Lekárom to celé prišlo zvláštne a práve oni spustili vyšetrovanie, vďaka ktorému sa tento prípad odhalil. V roku 2009 bol Josef Fritzl odsúdený na doživotie za svoje zločiny a je vo väzení až dodnes. Čo si myslíš o tomto tragickom prípade? Daj mi vedieť tvoj názor do komentára.